Vítajte v Talent Parku v Shenzhene. Tento park bol otvorený v roku 2017. Jeho rozloha je 77 hektárov a ľudia z 18 miliónového mesta Shenzhen si tu môžu oddychnúť a zašportovať uprostred prírody. Tu sú stĺpy s menami a fotkami významných ľudí, ktorí prispeli k rozvoju mesta Shenzhen. Taktiež tu nájdeme sochy známych vedcov, je tu napríklad Newton, je tu socha Einsteina, taktiež Koperník, Galileo a mnohí ďalší. No a je tu tiež jeden zaujímavý most, tento most sa nazýva Pi most a je to z toho dôvodu, že na jeho zábradlí sa nachádza číslo Pi. Takže prejdeme sa ešte po moste. Na oboch stranách zábradlia sú číslice čísla Pi.